páni, vítajte pri ďalšej epizóde z Far Cry 5. Epizóda po dlhom čase. A popravde mi to už aj trochu chýbalo, tento Far Cry 5. Mám novú grafiku, takže sa to bude hrať lepšie, snáď bude aj lepší gameplay. Aj to videjko sa bude vyzerať plynulejšie. Ja dúfam, že to tak bude. Ak nie, tak sa ospravedlňujem, robím čo sa dá. Robím maximum. A to bol práve môj, skoro som zrazil svojho, čo by som nechcel. Trošku si dám mikrofón bližšie pri seba. Tak, myslím, to je lepšie teraz. Nádherný driftik. Ja som pán. Drifty, to sú moje. A sme tu. Zabite všetko nadrogované zvieratá? Dobre, mám zabiť nejaké nadrogované zvieratá. Sú to nejakí žebráci. Počka, pekne natišaná, žeby. Dobre, prvý down. Oni ma videli, nevideli ma ešte. Ale... to je môj kamarát, alebo kto to je? To je môj? Dobre, to je môj. Konečne sa dozvedel, že to je môj. Ďalšia jednotka. Náš svetlý pokus, nevadí. Dobre, tak musím zabiť toto zviera. A teraz toto, ktoré mi ukázalo, že som zabil. Poď sem. Mám medvedíka. Medvedíka ako prvého. Po ním horím. Poď sem. Liška, ty toto je peso. Peso zajac. Najprv musím tohto snajpera zabiť. OK. Snajper je down. Teraz... kenguru. Našu. Skap. Tak. Dobre. Mal som zabiť 7 zvierat, zabil som dvoje, teda dve a tých 5 zhorelo. Prečo nie? Ale to sa mi ľúbi. Tak to má vyzerať. Žiadna extra veľká prácička. Dobre, kam ďalej teraz? Zabil som tvoje meno. Ojoj, chceš švorku sem dávaš? Tady mi to dalo odpaliť. Či čo? Nevadí, ja si každopádne ešte idem polutovať veci nejaké. Dobre, zaistite ohrady. Mám zaistiť? Je hudbička, to znamená, že sem prídu vaši ďalší typkovia. To som ani nechcel, ale... prečo nie? Ká, krávy? Ojoj. Dobre, snajper mi dneska nejde. Snajpenia vôbec. A krávy to sú naše krávičky, nie? To sú dobré krávičky. Len mi ubližujú, ale to sú dobré krávičky. A títo nie sú dobrí. Červenoodenci. Červeno trojuholníkári. Ilumináti. Červení ilumináti. Ten bol nejaký silný. Tomu som musel dať koľko ran, aby skapal. Tak, pumpy boy. Double kill, nice. Nice. Double kill od asasína. By the way, ľudia, keď ste si nevšimli, tak mám skin asasína. Robitusína. A čo ďalej, zajistite ohrady. Skade ešte idú? Tuto? Už nejde. Ešte tuto. Zase vyťahujeme svojho pumpy boja. Bum, do hlavičky. Pia grana. Dobre, to len prehľadať. Dobre. Your heart is so broken. Jeho! Sasky je čo to bolo? Aj som to neprečítal. Misia bola ukončená. Promluvím sa, však prečo nie. Ja mám platiť? It's time to hit pay dirt. And where's that, you wonder? The old gold mine. That's where the government's getting the funding for this whole operation.
Yeah! You thought it was closed! Dobre, nebudem na to počúvať ho. Dan, bouchač, nabíj si talenty. Ja už som nabuchaný. To už nikdy radšej nebudem robiť. Pre istotu. OK, čo tu máme ďalej? Je to ďalšia misia? Toho asi musím počúvať. Sekundičku. Toto čo znamená? Sekundičku. Kde to je? Denník? Příběhové mise, aha, tak dobré. Dobré. That's what the government told us. Who the fuck trusts the government? I'm telling you, it's all connected. They're sitting on 10 times Fort Knox down there. We're gonna bring this whole globalist empire down and give America back to the people. Those demons are always talking about a collapse. Let's give them one. Take these thermite charges. They have the same specs as the ones that brought down Tower 7. Stick them on all the gold you see. Kick the tires and fight the liars, baby. Woo! What? You waiting for me? Hell, I'm retiring. You saw what just happened. That shit was real. Dobre, stačí. OK. Dobre. Odpálte im dúl. Čo je dúl? Netuším, samozrejme to vygooglím. OK, už som v tej misie, či ešte nie? Musím tam ešte len ísť. Samozrejme, poraj hľadať. Nie to čekneme. Odpálte im dúl. Máme iba 2 misie. To už sú posledné misie, myslím, že? Hej, už iba 2 posledné misie a máme to. V tomto Johnovom údolí. Áno, Johnovom údolí, presne tak. Desante se do Katamult. Oho, dobre. Ideme tam. Necelý kilometr, to nebude až tak ďaleko. Mám tu autičko svoje vytnené. Driftovacie. Takže budeme tam subitu. Presne tak. No. Driftovacie autička robím offroad. A popravde je to závodné. Hej, vadí. Zaď asi nie. Už tam budeme. Ajaj. Som to vytočil jak pán. Dobre, ale tu je konečná. Viete čo, ja si zavolám niekoho na pomoc. Koho si zavoláme? Zavoláme si... Grace. Prečo nie? Grace Grcovač, jak sa volá? Nie, Grace Armstrong. Objavená nová oblasť. Umiestniť na 4 bedny ze zlaté vybušniny. Aha. Ale si ma nesmú všimnúť, alebo ako? Be right there. No, tak to ja neviem. Počka, čo tu bolo? Mám plné, aha. Dobre, niekto ma videl. We got piggies here. Máme tu prasiatka, presne tak. Nie. Chlapče, neuvidíš ma, lebo ja sa sladnem do kopca. To môžem iba ja slidovať do kopca. Dobre, počkaj, vyskočím sem hore. A očupnem si, aby nebolo vidieť a vyťahnem svoj poťašik nadherný. Nikon D500 za 6000 euro. Tak, keď si ho zoomnem, poriť aj chlopkým nosem mu je vidieť. Až na to, že sa mi teraz otočil. Ale to nevadí. To vôbec nevadí. Aby som mu dal takú jednotku, keby sa nehýbal. Ťuk. Je to tam. Dobre. Stále idem pomalinky, potichučku. Akurát, že... Nie, to som nechcel. Dobre, mám 2 výbušniny. Tak, dobre. Ale... To som vlastne mal dať túto výbušninu práve. Nevadí, ja sa schovám sem každopádne. Grace pod za mnou a ja to odpalím.
Jeden je down, mám teda odpaliť? Tak nie, má teba umiestniť. Dobre. Už si ma všimli. Alebo moje cel je najlepší, ako vždycky. Ideme na jednotky, prečo nie? Na jedničku s hviezdičkou. Tak, presne. Je ďalší. Na ktorého jednotky nejako neplatia. Za mnou jeden... Už nie je. Už spinka, dobre. Poberem nejaké munície a ideme ďalej. I wanna run. Nebudem spievať, lebo dostanem copyright. Dobre, to musím umiestniť ďalšiu, ale to som nechcel. Nemá žiadne munície, žiadne... Aha. Dobre, tu mám. Ale však som umiestnil vybušiny. Aha! Takto. Nedomysleli to. Ja som moc inteligentný na túto hru a ja som tam hádal svoje vlastné. Vôbec to nedomysleli. Ale že vôbec. Tak to je mnoho lepšie. Aby som to reštartoval, ale už nemám chuť. Lebo musíme to dneska ešte veľa stihnúť. Tak. Je to úplne easy misia tým pádom. Idem sa šuknúť po schodoch, si vylomím nejaké stavce. A idem na poslednú. Neviem, o čo som sa udrel. Zvláštne. Skáz od sekcie, nebudem to teraz čítať, nechce s nami, lebo som strašne najplanený na túto misošku. Dobre. Dal som to tam. Zabraňte sekciárom deaktivovať bomby, aha. Ďalší žebráci sa mi idú. Ojojoj, počka, kde to bolo? Toto si berem. Sice iba 3 rakety, ale to si berem. Dobre. Tak ja budem chrániť túto dve a Grace bude chrániť ďalšie dve. Ne, tam hodím raketku. Raketka na jedného, no nevadí. Ďalšie auto. Nádhera. Dobre, neprežili. Neprežili to. Ojo, aha. Čiže takto gulometik. No krásne. To sem, aha, za mnou. Zebrak, to som si ani nevšimol. Popravde. Dobre, ten je down. Dobre, ďalší, kde sú? Dobre. Sú tu niekde, že by? Počul som tu niečo. Dobre. Sektár deaktivoval bombu. Tam pošlom raketu. Koľko ich tu je? Tak na ninjovom streame. Už ja vás moc. Ale strašne moc ich tu je. Počkaj, keď ťa chytili, tak počkaj. Ale mi deaktivuj ďalšie bomby. Chce si mal radšej zobrať toho psa. Grace. To ty si takýto noob. Stávaj, rýchlo, stávaj. Ináme len z času. Ďalšiu bombu deaktivoval. Počkaj. Sekundičku, chalani. Dobre. Ak nič. Dámy a páni, práve mi odišla kamera. Dobre. Takže už sa točí len bez kamery. Nemi to ľúto, dámy a páni. Rýchly. Dobre, nevadí, dáme to ešte raz a tentokrát o mnoho prepíznenejšie.
medené noknutý. Dobre. On to prežil? Čože? Ale 3 rány z brokovnice prežije, ale pesiačku do hlavy nie. Ale žebrák. Ďalšie hovado mi to tu deaktivuje. No, bež, nepadaj. Dobre. Áno, je ich tu veľa, ja viem, Grace, nevadí. Sa o to postarané spoločnými silami, keby som nepadol. Dobre, kde? Kde ju deaktivuje? Aha, jen tam, hore. Grace, poď. Stávaj. Bežíme rýchlo. Jasné. Toto bolo dobré. Dobre, ešte 2 minútky to musíme udržať. Dobre, ďalší buchov. Na agresívnu povahu. No, však vlastne ja sa môžem na toto. Odpali to. A ešte ani nevšimnú. Dobre, dobre, dobre. Teraz by to chcelo znovu ten raketomet, čo nemám. Počka, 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 zhora, zhora, zhora. A nie, tá to. Jaj, vrtulniček, vrtulniček, nemohol by si na chvíľku odísť, prosím. Prosím, na chvíľočku. Vrtulniček. Dobre, ona odostrieľa, ona je pani. Sme pani ostrostrelec. Ale za mnou ďalší sú. Zase ma zabili. A múchol som do mikrofónu, sorry. Ojojoj. Okej, okej, okej. Grace ma znovu zachránila. Protože som na ďalku, no to je menšie dobrý nápad. Znovu aktivovať bombu musím. Nie. Dobre, aktivoval som ju. Použijem lano, jasné. Prečo nie? Dobre, posledná minútka. A je to. Ale je ich tu veľa. Je ich tu, dobre. Nechápem, čo som to urobil. Ale nevadí. Niečo za mnou vybuchlo. Aha, je tento. Už není. Healujem sa, počkaj. Dobre. Tomu vytrhnem hlavu. Presne tak ako Mortal Kombat. Ďalší sem prišiel. Ešte aj padnem. 14 sekúnd, 13. Nie, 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 nie. Dobre. 5, 4, 3, 2, 1. Dobre, bomby sú odistené, teraz by som mal asi bežať, áno. Dobre, bežím preč. Dobre. Počkať. Tak a krásne za to pozrieme, ako to vybuchne teraz. Bum. Nádhera. Nádhera, presne tak. Tam ešte jeden. Jak ho vyhodilo. To bol nejaký trickshot, dáme páni, videli ste to? Toto ste museli vidieť. Toto bol taký trickshot, jak hovado. Dynamit, vylepšenie, vyžaduje menší počet přísad. Super. A už takmer máme aj ešte posledná misoška a je to tam.
Máme i potom na Johna. Možno to ešte stíneme dneska, možno už nie. Každopádne ja sa vám ozvem. Je mi veľmi ľúto tej kamery. OK, dámy a páni, sme späť a... už sa nám pustila misuška. Zajmete tie strany sekty a dopravte jej do False Endu. Aha. Ale kde sú? To ma zaujíma teda. Šlápnete na to. Ideme do letadielka znovu? Ojojoj, dámy a páni, dneska máme druhý letecký deň. Nástupiť, jasné. Ja som tu jak dlho neletel, dobre, plyn. Dobre, už letíme. Dobre, už letíme. Teraz čo, ojoj, tak to som takto nechcel. Prečo po mne strieľajú? Ja sa otočím. Dobre, skoro ma zrazili. Ale toto bude hrozná misia. Ja moc akože letať neviem. Dobre, to som nezničil. Dobre, ešte raz sa otočím. Fúha, až mi zle ostalo. Dobre. Ajajaj. Dobre, už tam budeme za chvíľku. Asi nemôžem uťaľ to strieľať, čo? Ale výhľad je nádherný a to, jak sa im buguje ten plášť, to je úžasné. Dobre, už to tu bude. Nie, počkať. Nie! Mohol som sa odpáliť. Bum, keby to boli aspoň dvojičky. Vezme vo vzduchu. A ideme na toto. Ideme krásny mesiac. Plný taký slížik. Dobre, už čo tu máme? Trošku spomalím. Dobre, jedni už sú. Nie. Fuh. Jak mi odlávalo ľudia. Fúha. Toto bolo ale hrozné. Dobre, niekto za mnou. A spoločnými silami zničíme aj týchto druhých. Dobre, hodil som to úplne vedľa. Bombicu. Ale treba spomaliť. Nádhera. Zničí vrtuľníky. Vrtuľníky. Počkať. Zničí vrtuľníky, ale to musí tiež týmto. Čauko. Dobre, cesta byla zachránená. Dobre, a to ešte musím zničiť vrtuľníky. Aj, poviem dokončiť túto misiu. Zničiť ešte dva vrtuľníky. To je to síce ťažké, jest fakt. Ale poďme na to. Ledva som zničil tie dva konvoje, ktoré po mne ledva strieľali. A nie ešte, aby som zničil niečo, čo je vo vzduchu. To takhle nedokážem. Ale nie bez Mika. Že budem potrebať nikomu pomoc. Dobre, Nik už jedno zapalil. Konečne mi pomohol. To je ešte jeden. Dobre. A to už bude všetko. Dobre.
Vrtuľníčku, poďže sem, nech ta ja nakopem. Počka takto a ideme na to. Nice! Aha, na prvý pokus. Čo sa stalo? Letadlo s vyvolením, čo to je? Ešte nejaké letadlo tu máme? Aj. Tak to mi nadlo, keď tá hudba pustila. Dobre, to sa zabila samé, alebo čo? Ten šofér to padá. Netuším, kto to je, ale nevadí. Super, máme to hotové. Nice. Nálec splnen. Super. Nice. Sa mi to akurát. Dobre, nové zbranie máme odomknuté. Dobre, a zmižení. Dostanete si do Folzendu. Tak ideme do Folzendu a... To znamená, že ideme na žena. Da, aspoň ja to tak chápem. Nie, či to je pravda, mala by to byť pravda. John si vás pozval do Falls Endu, aby ste skázali sa svých... Skáli. Ze svých žichu. Vydejte sa do kostela a zistite, o co ide. OK? Ideme na Johna, dámy a páni. Konečne ideme na Johna. Brzdím. Dámy a páni, žijem. Žijeme. A už počujeme zvony. Aj. Už počujeme zvony. A dámy a páni, ideme na to. Asi začína uša, zrejme. Alebo čo tu ide? Aha. Z tejto polohy začínal aj trailer, respektíve demo, ktoré som nehral. Dobre, nikoho tu nevidím, ale neviem, či si aj mám niečo brať, alebo nemám. Aha, to je kamienok. To je ďaleko hlad. Dobre, pardon za mikrofón. Fungujeme, halo. Dobre, mali by sa fungovať. A ideme teda na Johnom. Že by svadba? Neviem. To zistíme. Poďme na to. Doriti. Prečo ja? Nešikanujte ma, prosím vás. Už dosť ma šikanovala táto úloha. Ja som sa prišiel neozbrojený. Tak ma láskavo nechajte tak. Ma tetuje? It's supposed to say wrath, not rat. Sin. Ma tetuje, mi dáva tetovanie. Ja nechcem takéto tetovanie. Žebrák. Our sin. We hide ourselves. You will not hide any longer. Dobre, priznávam, nebudem sa už skrývať kričkou vo Fortnite, už budem hrať normálne. Out on this floor for all to see. Odkedy ješ tetovať? Ja som myslel, že ťa niekto potetoval. Nie, že si sa sám tetoval. Perfect. If Muhammad won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad. Let's begin. Keď hora nepríde, keď Muhammad nepríde k hore, tak hora príde k Muhammadovi. To si papnem. Keď teraz si budem mať vybrať, alebo čo? A to je náš otec Jormy. Náš bráško. Čo ste mu spravili? Vy si nezasranie, a to je Nick? Či toto je... We are gathered here to bear witness. Aby sme sa stali svedkami čoho? Neubližuj mu!
tých hovadov. A jej pekná blondinka neobližuje jej. Čiže sa aj smeje. Devoted, we are gathered here to bear witness. Our devoted, we are gathered here to bear witness. To those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Rye? Oh, fuck that. No, I never given in to that psychopath. There it is. Greed. Always thinking of yourself. Myslel som si, že Nick Rye je vyšší od Hoplu. Hlavšie teraz sa dobijú, jak psa. Keby si vyťahne zbraň... Ono hryze? A nie, on ušuška. Baby, dneska sa stretneme, u mňa doma o 8 večer. Príď. Nick. Bude fazlá polievka. Yes. Nehovor. Yes, I will atone. On idú porezať? Alebo zabiť? Prestaňte! Čo mu tam robí? On mu otrel kožu? Zabil si mi... Nezabil, ale... To je jedno. Čo som chcel povedať. Ale ja ti to spočítam 5-násobne. To ti garantujem. Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? Renounce your sins and admit your transgressions. Nie, budem odporovať. Budem odporovať. Prepichneš špendlíkom, teda... Áno. Špendlíkom ti prepichnem celé čelo. Nepoviem áno, nepoviem to. Nepoviem to, nič nestlačam. To musím povedať. Ale ja to nepoviem. Just say yes. Nie, ja to jasne nepoviem. Nepoviem to. Nie. Nepoviem to. Dá sa zrušiť teraz? Nedá. Tak. Ktorý ti... Ja som strelil do ucha, aspoň niečo. Tak. Dobro som spravil. Už som sa zlakol, že som spravil zle, ale spravil som dobre našťastie. Nice. Dám však vyťahiť ako bráň. Proku, no. Bum. Bum, tafy boj. Dobre, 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 dobre. Má strašne málo života, ale že strašne málo. A tu mám aj... Dobre. Nepovedal som áno a zabili ma. Dobre, neviem si vyťahovať zbrane. Ale jak sa to tu ozýva? Brutálna ozvena. Bum, papi boj pre teba. Poďme, granáta. Tak, ďalšia jednotka. Keď ešte náboje poberiem, polútim ich tu. Ale lúto s ním nedám. Bum, jednotka. Bum, jednotka. Bum. Poď sem. Ja ťa obijem. Nešikanuj ma. Ja ťa budem šikanovať. Teraz. Za to, že ste mi ubližili kamarátovi mojemu. Pome, pome, pome. Musím ísť hore? Či ako? Dobre, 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 už som tu na Big Gane, Big Shackovi, či
Kere maslo. Ja nečakám na nič, ja čakám na teba. Sranda. Dobre, nič tu nemám momentálne. To sú naši či nie? Neviem, ale nastrieľal som jedno, no. Ty sa asi nemal strieľať. Shoot at those m-krs. Dobre, strieľam. Dobre, na ďalší m-krs. Predávam už aj na letadlo. A zatiaľ než nejak na turecké aerolíny. Podať už ani reklamu nebudú mať. Toto je jak prvé misie, tak to vyzerá. Ale fajne. Dobre. Kde je ďalší? Ďalší pán na volenie hlavy. Na celú plešinu. Dobre. Na ľavo, na pravo. Už ani strany neviem. Nie, už ani neviem, ktorá je pravá, ktorá je ľava. To je ďalšie lietadlo. Zrazu tu máme nejako veľa tých lietadiel. Sa mi už nelúbi. Dobre, tak toto prvé. Okej, okay, druhý pán na holenie letecký. Dobre, už aj to horí. Či to mi horilo do zbrane, teraz neviem. Kde si kusí. Dobre. Dobre, ďalšie a ešte posledné. A bude to. Lepšie tu. Daj tuto. Workle car, už není. Ďalšie autičko. Snáď sa vám to neseká, ľudia. Bol by som nerad, keby sa vám to seká. Neviem, ten náhľad vyzerá plynulé, tak hádam to aj také bude. Ak sa vám to seká, tak sa veľmi ospravedlňujem. Okej, okay, čo teraz? Vyzerá to, že konečno. Alebo nie? Alebo predsa len? Dobre. Čo, musím nastúpiť do lietadla? Aj. Prečo do tohto ja mám rád to svoje? Čo? Ale... nie, šibihová mise? Aha, to sa neskončilo? Aj. Ja si nastúpiť sem? Dobre. Oj. To bude ešte druhé. Zničte Johnovo letadlo? Ten hajzel má ešte aj letadlo? No akože moje letecké skilly nie sú nič moc popravde. Ale pokúsim sa. Pokúsim sa vydať to zo seba. To čo zo seba treba, či ak sa to spieva, neviem. Ach, hej. Ja si vystupujem, no. A vystupujem a idem si až sebrať druhé lietadlo, alebo čo? Je to tam? Zabil som Nika. My sme zabili Nika, vážne? A to neviem ako, či? Tak teraz neviem, či som ho mal zabiť, alebo nemal zabiť. Alebo čo sa stalo. Lebo ja som vystúpil z lietadla a on automaticky vystúpil tiež. Dobre. Hodili sme ho sem. Dobre, berem si ho kľúče. What if Joseph is right? Did you ever stop to think about that? Everyone thinks he's crazy, but he's not. Look around you. This world is on the brink.
You can feel it in your bones. Look at the headlines. Look who's in charge. You want this key? Áno, chcem tento kľúč. Chcem tento kľúčik. Držu Boha, chcem tento kľúč. Dobre, môžem mu dať facku. You don't understand. You don't believe. You don't care. Berem si tento kľúč a nechám ťa tak. May God have mercy on your soul. Na tebo by sa mal zlutovať. Ty by si mal polutovať to, čo si spravil mojim kamarátom a príbuzným. OK, dá pani, hnev splneno. Pritom to bolo úplne jednoduché. Nemusel som ho ani vôbec strieľať. Úplne stačilo len vystúpiť z lietadla a on vystúpil tiež. Také easy. Dobre, hodnota milosrdenství, všivého na mise. OK, ale tu už robiť nebudeme. To je jedno. Dajá pani, ja vám veľmi pekne srdečne veľmi pekne ďakujem, že ste si toto videko dopozerali až do konca. Ak sa vám ľúbilo, nezabudnite dať ten lajčík, ktorý ma veľmi podporíte. Odber, ak u mňa nemáte, tak ho hneď šupnite, vedľa odberu je tlačítko zvonček, na ktorý kliknite, aby vám neušlo žiadne videjko. A kľudne napíšte nejaký pekný pozbudzujúci komentár, čo sa vám na tomto videjku páčilo, nepáčilo, čo by ste možno zmenili, ako by ste mňa zmenili, čo by som mal robiť, čo by som nemal robiť. A tak, ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa a čaute.